Marketingový plán Coral Club. Začínate svoju cestu ako partner Coral Club. Teraz ste v komunite podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorí sa pri výbere produktov spoločnosti rozhodnú zmeniť k lepšiemu. Coral Club je miesto, kde sa stretnete s ľuďmi, ktorí zdieľajú hodnoty zdravia, krásy a rozvoja. Základom podnikania je láska k produktu a pochopenie jeho hodnoty. Vyberte si vlastnú cestu. Prvou stratégiou spolupráce je spotrebiteľ. Staňte sa členom klubu, nakupujte produkty za klubovú cenu so zľavou 20% z maloobchodnej ceny na webových stránkach spoločnosti alebo v akejkoľvek predajnej kancelárii. Všetko, čo musíte urobiť, je zaregistrovať sa a uviesť klubové číslo alebo telefónne číslo osoby, ktorá vám odporúčila Coral Club. Po registrácii budete mať osobnú kanceláriu na webových stránkach spoločnosti, referenčný odkaz pre pripojenie nových partnerov, školenia na Coral Business Academy, podporu mentorov a partnerov, účasť na skvelých akciách Coral Club, zdieľanie informácií o produktoch a príležitostiach v spoločnosti je výhodné. Keď odporúčate produkty, získavate 5% z nákupov osoby, ktorá sa zaregistrovala na vašom referenčnom odkaze. Za splnenia podmienok úrovne riaditeľ obdrží spotrebiteľ so statusom riaditeľa bonusy podľa marketingového plánu Coral Club. O nich si povieme viac o chvíľu. Druhou stratégiou spolupráce je distribútor. Keď sa distribútori Coral Club venujú svojej distribútorskej činnosti niekoľko hodín týždenne, získavajú dodatočný príjem. A to už znamená ohromné možnosti venovať sa tomu, čo máme radi. Upevniť si zdravie a zlepšiť pohodu. Úspešný rozvoj vlastnej štruktúry a profesionálne riadenie distribučných činností umožňuje každému distribútorovi stať sa obchodným partnerom spoločnosti. A to je maximálna príležitosť vybudovať si vlastný biznis v spolupráci s medzinárodnou spoločnosťou. Marketingový plán, systém odmeňovania partnera za jeho aktivity, propagáciu produktov, rozvoj tímu, školenia partnerov. Distribútori a partneri majú v marketingovom pláne Coral Club bonusy a privilégiá. Prvý bonus. Bonus z osobného a skupinového obratu je percento z vašich osobných nákupov a nákupov členov klubu vašej štruktúry. Extra bonus je ďalší bonus vo výške 50 konvenčných jednotiek za skupinový objem 750 alebo viac bodov pre distribútorov riaditeľskej skupiny. Pre distribútorov od úrovne strieborný riaditeľ po hviezdneho majstra je k dispozícii generačný bonus. Pre najskúsenejších lídrov spoločnosti, majstrami, začína pracovať ďalšia úroveň odmien. Bonus nekonečná. Ten tvorí od 1% do 5% objemu skupiny bez ohľadu na počet generácií vo vašej štruktúre. Pre majstrov spoločnosť pripravila bonusové privilégiá. Autobonus a bonus nehnuteľnosti. Splnením podmienok účasti v programe sa majstri stávajú vlastníkmi značkového automobilu alebo si zlepšujú svoje životné podmienky, kupujú byty, stavajú domy. A je tu ešte jeden bonusový program pre partnerov majstrov. Coral Club. Majstrovské prázdniny. Je to exkluzívna cesta, výlet snov, najzaujímavejšie krajiny, VIP doprovod, najlepšie hotely, individuálne výletné trasy. A to všetko ako darček od spoločnosti Majstrom, ktorí spĺňajú kvalifikačné podmienky, rozvíjajú tím, demonštrujú progresívny rast svojho biznisu. Zaujíma vás, aké dosiahnuteľné sú vaše ciele, pokiaľ ich začnete uskutočňovať spoločne s Coral Club? Urobte 4 kroky k dosiahnutiu cieľa. Poprvé, určite si požadovaný bonus, sumu, ktorú chcete získať. Po druhé, vypočítajte si obrat, potrebný na získanie požadovaného bonusu. Keď bude obrat, budú bonusy. Po tretie, určite status. Pre úspech by ste mali vypočítať a naplánovať požadovaný pomer statusu a obratu. Po štvrté, naplánujte čas, kedy by ste chceli dosiahnuť svoj cieľ. Takže bonus, obrad tovaru, status, čas. S prihliadnutím na tieto faktory zostavte spolu s mentorom svoj akčný plán
Naplánujte si svoje školenia na zvládnutie zručností distribútora potrebných k pozvaniu nových spotrebiteľov a partnerov, účasť na akciách štruktúry a spoločnosti. A urobte to. Ste pripravení začať? Ako prvé, určite si základnú úroveň. To je váš prvý cieľ. Úroveň, z ktorej už začnete dostávať bonusy. V Coral Club je to status riaditeľ a dosiahnutie všetkých ostatných úrovní závisí na tom, koľko vetví a generácií riaditeľov je vo vašej štruktúre. V Coral Club je požiadavka na základnú úroveň 500 bodov, čo je 750 konvenčných jednotiek. Ak chcete splniť podmienky úrovne, stačí kúpiť produkty Coral Club pre seba plus 7 až 10 partnerov, ktorí kupujú produkty na vaše odporúčania. Nájsť takých ľudí a vyzvať ich, aby sa stali spotrebiteľmi, je veľmi jednoduché. Vaše výsledky pri vašom vlastnom ozdravovaní a vynikajúce produkty spoločnosti pracujú pre vás. V marketingovom pláne Coral Club je koncept úroveň. Všetci členovia klubu, ktorí sú vo vašej štruktúre, sú usporiadaní aj v poradí registrácie. Tých, ktorých ste pozvali osobne, to je vaša prvá úroveň. Vaša prvá línia. Tých, ktorí pozvali členovia klubu vašej prvej línie, je vaša druhá línia, druhá úroveň. A tak ďalej. Napríklad vo vašej prvej úrovni sú spotrebitelia, prémium spotrebitelia a asistenti. To sú členovia vašej štruktúry a ich osobné objemy sú súčasťou vášho skupinového objemu. Oni, podľa poradia, tiež pozývajú priateľov do Coral Club a získajú bonus odporúčania. Vaša štruktúra rastie. Váš skupinový objem tiež rastie. Ak skupinový objem dosiahne 500 a viac bodov, z nich aspoň 50 sú vaše osobné nákupy, vaša nová pozícia je riaditeľ. Z vášho osobného objemu dostanete 25%. Z osobného objemu spotrebiteľov prvej úrovne tiež 25%. Z osobného objemu prémium spotrebiteľov a asistentov prvej úrovne 15%. Z osobného objemu spotrebiteľov druhej a nasledujúcich úrovní 20%. Z osobného objemu prémiových spotrebiteľov a asistentov druhej a nasledujúcich úrovní 10%. So skupinovým objemom 500 bodov získate 125 jednotiek. Keď objem vašej skupiny dosiahne 750 bodov, potom navyše získate extra bonus 50 jednotiek. Váš celkový príjem bude asi 200 konvenčných jednotiek a to už je dobrý bonus na začiatok. A čo je dôležitejšie, je to duplikujúce. Ak to dokážete sami, potom aj vaši partneri dosiahnu prvú základnú kvalifikáciu a získajú bonusy Coral Club. Dokonca aj tí, ktorí kupujú výrobky pre seba a svoju rodinu, môžu naplniť taký objem. A ten nebude len k dispozícii, ale umožní to platiť za produkty spoločnosti bonusmi a výrazne ušetriť rodinný rozpočet. A teraz jeden z členov vašej štruktúry splnil kvalifikačné požiadavky a stal sa riaditeľom. Váš nový status je strieborný riaditeľ. Skupinový objem vášho riaditeľa bude súčasťou vášho sieťového objemu. Je to okamih, kedy začnete dostávať ďalší bonus. Bonus z generácií riaditeľov, čo je 10% alebo 75 konvenčných jednotiek. Teraz sú vám vyplácané už 3 rôzne bonusy. Bonus zo skupinového objemu, extra bonus, bonus z generácií riaditeľov. Celkovo je to 275 konvenčných jednotiek. Poznámka. Váš kľúčový partner sa môže objaviť na ľubovoľnej úrovni. Jeho rast, vývoj a dopad na zvýšenie vášho bonusu nezávisí na čase vstupu do spoločnosti a ani na tom, kto ho pozval, ale na vašich spoločných aktívnych akciách. Ste priamo zainteresovaní na rozvoji každého člena vašej štruktúry. Ich rast, vyšší status znamená rast vášho statusu a obratu tovaru. A bez ohľadu na to, na akej úrovni je váš nový riaditeľ, stane sa vašou prvou generáciou riaditeľov. Takto funguje efekt dynamickej kompresie. Výhoda marketingového plánu Coral Club,
ktorý vám umožní neviazať splnenie kvalifikačnej úrovne s počtom kvalifikovaných distribútorov prvej úrovne. Ďalšia úroveň je zlatý riaditeľ. Pomôžte stať sa riaditeľom ešte jednému partnerovi a naučte svojho prvého riaditeľa, aby urobil to isté. V tejto fáze už máte 3 riaditeľov v 2 riaditeľských vetvách. Váš sieťový objem je teraz 3000 bodov. V tomto prípade bude váš výsledný bonus 410 konvenčných jednotiek. To je dosiahnuteľné za 4 až 5 mesiacov aktívnej činnosti. Ďalšou úrovňou je smaragdový riaditeľ. Pokračujte v získavaní partnerov, rozvíjajte zručnosti svojich riaditeľov. A zrazu už máte 3 riaditeľské vetvy a 3 generácie riaditeľov. Sieťový objem generácií je asi 6000 bodov. Táto úroveň je reálne dosiahnuteľná za 5 až 6 mesiacov. V našom príklade bude výsledný bonus viac ako 640 konvenčných jednotiek. Ďalšou úrovňou je diamantový riaditeľ. Už máte 3 až 4 vetvy a až 15 riaditeľov v dosiahnutých generáciách. Počet spotrebiteľov vo vašej sieti je už viac ako 100 ľudí. Aby sa vaše podnikanie vyvíjalo rovnomerne, je veľmi dôležité, aby ste si správne rozvrhli sily a pomáhali, podporovali, rozvíjali každého partnera. Dokonca sme zaviedli pojem vyvážený sieťový objem pokolenia riaditeľov alebo SOP s hviezdičkou. To je ďalšou podmienkou pre vyvažovanie bodov medzi vetvami, čo určuje stabilitu vašej štruktúry. Zoberme si príklad. Pre status diamantový riaditeľ musí byť váš vyvážený SOP od 6500 bodov. Váš skupinový objem je 750 bodov. Skupinový objem riaditeľov je 750 bodov. Sieťový objem strieborného riaditeľa je 1750 bodov. Zlatý riaditeľ je vaša silná vetva. Jeho skupinový objem a celkový skupinový objem jeho riaditeľov v dosiahnutých generáciách dáva najvyšší počet bodov. Všimnite si, všetky vetvy, s výnimkou silnej, by mali byť aspoň na polovici požadovanej SOP. Rovnováhy medzi objemami silnej vetvy a zvyšných vetiev bolo dosiahnuté. Splnili ste kvalifikačné podmienky statusu diamantový riaditeľ, ale možnosti získania bonusov nie sú obmedzené nejakými maličkosťami. A v našom príklade má diamantový riaditeľ s SOP s hviezdičkou už 12 000 bodov. Jeho bonus je viac ako 1000 konvenčných jednotiek. K takémuto výsledku je možné dôjsť za 7 až 8 mesiacov. Je len na vás, na aké bonusy dosiahnete. Nastavte si cieľ. Zvýšte sieťový objem a získajte maximálnu odmenu. A majte na pamäti, vaši partneri tiež zarábajú peniaze. Dostanú odmenu za svoje aktivity. A to zaisťuje stabilitu celej vašej štruktúry. S hodnosťou majster sa začína nová etapa histórie vášho úspechu. Máte 4 vetvy a viac ako 16 riaditeľov. V skutočnosti sa jedná o vetvy vašich riaditeľov. Tu bude obrázok s výpočtami riaditeľskej skupiny. Sú to vaši partneri, ktorí dosiahli významné výsledky a pokračujú v ďalšom postupe. Za statusom majstra začnete dostávať nový bonus. Bonus nekonečná. Pozrite sa na tabuľku. S rastom majstrovskej úrovne sa percento bonusov zvyšuje. Majster má bonus 1% a je vyplácaný z nekonečného počtu generácií. Pre majstrov, ktorých SOP s hviezdičkou je 20 000 a viac bodov, spoločnosť pripravila bonus, privilégium, autobonus alebo bonus nehnuteľnosti. Pri splnení špeciálnej kvalifikácie sú majstri pozvaní na majstrovské prázdniny. Majster s 20 000 bodmi je úspech, ktorý naozaj mení spôsob života. Túto úroveň je možné dosiahnuť už za prvý rok tvrdej práce, jeden jediný rok vytrvalosti a aktívnej činnosti. A váš život a život vašich blízkych už nebude taký ako predtým. V našom príklade celkový bonus majstra prekročí 2000 konvenčných jednotiek. Ďalším statusom je strieborný majster. Máte viac ako 24 riaditeľov v dosiahnutých generáciách. 4 riaditeľské vetvy, z ktorých jedna je majstrovská. Máte vo svojom tíme majstra. Pomohli ste svojmu partnerovi dosiahnuť status majster a to vám pomohlo stať sa strieborným majstrom. Váš bonus je asi 4000 konvenčných jednotiek.
Nové auto, nezabudnutelná dovolenka. Ak sa majster vo vašej štruktúre stane majstrom s 20 000 bodmi, tak aj on je tiež účastníkom majstrovských prázdnin. Váš majster ide s vami. A vy už presne viete, ako pomôcť ostatným partnerom prejsť po tejto ceste a splniť majstrovskú kvalifikáciu. Ďalším statusom je Double strieborný majster. 4 riaditeľské vetvy, 2 z nich sú majstrovské. Váš bonus je už viac ako 5 až 6 000 konvenčných jednotiek. Vo vašej štruktúre vyrastajú noví lídri a noví partneri dosahujú majstrovské úrovne. A vy už ste zlatý majster. Už máte 3 alebo viac majstrovských vetiev. A vaši najspoľahlivejší partneri, ambiciózni lídri, ktorí rozširujú hranice svojho podnikania, rozvíjajú svoje tímy a otvárajú príležitosť novým distribútorom. Teraz na majstrovské prázdniny idete 4. Vaše podnikanie rozširuje hranice vašich schopností. Ste lídrom tímu, podobne zmýšľajúcich ľudí a partnerov. Ste organizátorom udalostí štruktúry a vystupujete ako rečník na tých najkrajších podujatiach spoločnosti. A váš rast je neobmedzený. Čakajú na vás ešte 2 úrovne. Platinový majster a hviezdny majster. A to všetko začalo prvým krokom. Zo základnej úrovne riaditeľ Coral Club. Vráťme sa k efektu dynamickej kompresie, ktorá vám umožní vypočítať distribútorom bonusy pre nich v najpriaznivejšom scenári. Už sme si povedali, že podstatou dynamickej kompresie je, že všetky skupinové objemy nižšie stojacích nekvalifikovaných riaditeľov sú zahrnuté do skupinového objemu najbližšieho nadriadeného kvalifikovaného riaditeľa. Ukážme si to na príklade majstra. Máte 20 riaditeľov v 8 generáciách. Na splnenie úrovne majstra je pre vás nutné, aby sa aspoň 16 z nich kvalifikovalo do 6 dosiahnutých generácií riaditeľov. A dostanete generačný bonus z 1. až 6. generácie riaditeľov. Predpokladajme, že v zúčtovacom mesiaci sa riaditelia 2., 4. a 6. generácie nekvalifikovali. Vďaka efektu dynamickej kompresie sú objemy nekvalifikovaných riaditeľov zahrnuté do skupín vyššie postavených riaditeľov a percentá vášho bonusu z generácií sa zvyšujú. Pripočítali sa nielen objemy, ale tiež kvalifikujúci sa riaditelia postúpili o generáciu vyššie. Teraz máte 16 riaditeľov v 6 dosiahnutých generáciách. Kvalifikácia úrovne majster je splnená. Vďaka dynamickej kompresii je sieť optimalizovaná a platby sa zvýšili. Tieto pravidlá marketingového plánu Coral Club spoľahlivo chránia vašu úroveň, bonusy a transparentnosť vašej štruktúry. Bez ohľadu na to, aká je skutočná úroveň potenciálneho partnera, efekt dynamickej kompresie vás k sebe približuje a zaisťuje maximálne výhodnú spoluprácu. Takže marketingový plán Coral Club je vyvážený, efektívny, dynamický a ľahko duplikovateľný. To umožňuje komukoľvek začať svoj vlastný biznis v dobre zavedenom podnikateľskom systéme a byť v ňom úspešný. Chcete preniknúť hĺbšie? Pýtajte sa svojho mentora. To je prvá osoba, ktorá má najväčší záujem na vašom úspechu a zúčastníte sa školenia v našej obchodnej akadémii. Viera v Coral Club a účinnosť jeho produktovej koncepcie, efektivita a tímová práca s mentormi a partnermi vám pomôžu dosiahnuť vaše ciele. Podnikajte a buďte úspešní s Coral Club.